Ahojte, Švábska 69, tu sme už teda boli, tu sa aj určite pamätáte, lebo to bolo nedávno. A jedno také náhodné stretnutie vo výťahu spôsobilo to, že sme tu zase. Predávame byt, ktorý sa nachádza o 2 poschodia nižšie ako byt, ktorý sme nedávno rezervovali. Tak sa poďte s nami na ňo pozrieť. 78 m2, tak to už naozaj nie je málo, keď sa samozrejme bavíme o trojizbovom byte. Krásne 3 priestranné izby, zrekonštruované bytové jadro, tak to všetko v tomto trojizbovom byte na Švábskej ulici v Prešove nájdete. Obývacia izba, kde si môžete zriadiť pokojne aj tanečný parket, tiež kuchyňa, ktorá je oddelená od všetkých obytných priestorov, takže ak nie ste vyznávači spojenia kuchynskej a obytnej časti, tak toto bude niečo určite pre vás. V ďalšej izbe sa nachádza výstup na lóžiu a tiež obrovská vstavaná skriňa pozdĺž celej steny, kde sa zmestí skoro všetko, na čo si len pomyslíte. Pred vstupom do bytu sa nachádza uzamykateľná chodba, ktorá bude slúžiť len vám spoločne so susedom na uloženie bicyklov, prípadne kočiar. Bytový dom, v ktorom sa tento byt nachádza, bude v tomto roku kompletne zrekonštruovaný. Takže ak sa vám táto ponuka trojizbového bytu na Švábskej ulici páčila, neváhajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí a pamätajte, spoločné kúpanie je v cene tejto nehnuteľnosti a bude sa organizovať na Delni, tak verím, že už bude teplejšie. A takisto sledujte náš YouTube kanál, aby ste sa dozvedeli o všetkých novinkách, ktoré pre vás pripravujeme.